geniálna. Bod mrazu. Bol to bod mrazu, až ho potom zadrbal, že Absolute Zero. Že referencia na BTD. Bol to bod mrazu. Alebo som dal túto geniálnu referenciu. To je taká super referencia. Ank to už nemá. Paťo, nebojem, mne trval Insane Demon 3 dní, je to v poriadku. No, to je to isté. Mal to byť Insane, podľa mňa. Takže potom, čo som bol v mojej továrni na farby, hej, Nubis Color Factory, tak moji vedci mi dali takú priesvitnú ceru, takú pastelku, nie, že len ja som ju videl. Bolo, že aha, že prefarbi ju na novú farbu, táto oranžová už je nudná, nie, Haňuš predal. Takže ja som brainstormoval takzvané, mi tak narastla hlava a šli také vlny z nej. A čo sa stalo bolo, že po čase, po niekoľkých hodinách driny a makania som myslel takú novú farbu, zelenú. A tak boli všetci, že wow, že to je skvelé. A tak som šiel von a išiel som všetko prefarbovávať, nie? Vieš, jak také knihy na vyfarbovanie. A že bolo, že wow, že super nová farba. A wow, Juraj... Vidíš, že to fungovalo! Vidíš, že to fungovalo!